24 Days of Rum, deň 18. Kubánsky rum s pomerne vysokým vekom. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. V okienku s číslom 18 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza 15-ročný Ron Doble 9. Pôvod Kuba. Destilácia Column Still. Zrenie 15 rokov. 38% alkoholu. Zaujímavosť. Tento rum sa predáva s kockou domina na fľaši, čo má odkazovať na kubánsku kultúru, kde je rum spojený s hraním domina. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim tmavé tóny sušených fík, sliviek, vysokopercentné kakao. V chuti je tento rum pomerne fajn. Je tam cítiť ľahká drevitosť, možno trošku čierneho korenia, trošku horkej čokolády. Obávam sa ale, že ten potenciál, ktorý tento rum v sebe mohol mať, bol zabitý redukciou na 38% alkohol. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť,